Šok. Čo by sa stalo, keby v Star Wars na planéte Tatooine predávala typická slovenská pokladnička? Mladý Luke Skywalker prichádza do obchodu s dielmi pre droidov. Sú tam piesočné duny a lietajúce haraburdy. Ale namiesto mimozemšťana sedí za kasou naša vápniková teta a nervózne čaká na koniec zmeny. Luke chce zaplatiť galaktickými kreditmi. Ona ich naskenuje. K sa zapípa a teta okamžite zakričí. Kolegyňa, prosím ťa, storno! Mladý pán, tieto vaše vesmírne peniaze nám terminál neberie. Luke skúša použiť silu, aby ju ovplyvnil, ale ona ho preruší. A vernostnú kartičku máte? Nálepky zbierate? Luke ostane v šoku. Pokladníčka mu hádže na pult veľkú igelitku. Plechovky si dajte do tašky. Bude to za 10 centov. Zrazu vtrhne do obchodu sám Darth Vader, že si ide kúpiť novú masku. Vytiahne veľkú bankovku. Teta ho schladí. Nemáte menšie? Ja nemám z čoho vydávať. Choďte si rozmeniť.